Vážený, prenádherný, epický a týmto videom určite zaujatý občania. Moje meno je Mrduch svatý a preživého Boha. Pozrite sa na tú krásu, pri akej sa spoločne stretávame. Preživého Boha, to je Besíč. Hra v momentálnej dobe, momentálne extrémne populárna. A ja nemôžem otáľať a musel som ju tiež spustiť. Samozrejme, prešiel som si nejaké tie dva leveliky, pri ktorých som sa extrémne... Nebudem nadávať, nasmiel. A rozhodol som sa, že keď je to také epické, že prečo by som sakra práce nemohol spraviť nejaké to video. Tak ja si dám. Old Hovel Battlefield a ideme budovať na... Máme kocku. Dobre. Nejak sa mi to neuložil, ten môj pôvodný stroj. Nevadí. Wooden block. Presne to potrebujem. Chlapče, takto to bude fungovať perfektne. Ideme na to. Ovce. Leď. Leď, priateľu môj. Kde ideš, Dory, ti chlapče? Leď, ja ti verím. Ja ti tak verím. Ako ti ešte nikto... Dory. Pokus čísel 2. Teraz to bude fungovať. Dobre, Feri. Rovno pre si to máme mínu. Ale... Urobíme toto. Leď. Ale doletím tam, ja tam doletím, no tak nie. Ale koleso tam skoro došlo na tú našu pozíciu, nemám dôvod, nevadí. Pokus číslo 3. Není šanca, že by to nešlo. Ideme na to. 3, 2, 1. Flau. Tak to nešlo zrovna podľa plánu. Pokus číslo 4. Skúsime ísť rovno. A že čo to spraví? Lebo by nás mal zachrániť tá hovadina, čo máme vpredu. Tak, poď, Ferry. Aha. Dori ti. Poď, ovca. Ovca, poď. Výborne. Krásne. Tak nie. Teraz to zvládnem. To zvládnem. Ja verím, že to zvládnem. V živote som nebol bližšie. Poď. Ty vole, dojdi tam. Neser ma, poď. Poď. No teraz sa zbugni zemi. No tak, poď. Chlapče. Tak poďme na to. Prečo mi to letí do tej strany, Doriti? Dobre. Nie. Niekde si tu hodíme balón. Tu napríklad. Čo to spraví, chlapče? Tak poď. Huh? Doriť. Jedna mina tam je a ja furt sa na ňu trafím proste. Ešte nič není stratené. Ešte vôbec nič není stratené. I believe I can touch the sky. Dare, Doriti, s tým. Je 1000% pravdepodobnosť, že to zvládneme. Tak, leď. To zvládne... Sme tam! Woohoo! Get wrecked! Tak, poďme na to. Max zone, chlapče. Wow! To asi s našim epickým letiacím nástrojom nezvládneme. Ale ten základ môže zostať. Nevadí, uvidíme, čo to spraví. Doriti. To snad není možné. Dobre, kde tu mám, že set on ground. To je ono. Ty vole. Tak to bolo moc. Kupredu, priateľu. Oh my god. Ale nejaký ten základ nám to dalo. Vermifery, nevieš, čo to je. Nemáš ani poňatia, čo stáva momentálne.